Hello, dobrý deň. Sa ešte musím pozrieť, ja som točne stišoval, mám taký strašný, neviem, že zvuky, lebo som to mal trochu na hlas, tak ale kvôli videu to dáme trošku vyššie. No, čaute, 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 vítajte pri dnešnom videjku, takom super špeciálnom, pretože takto vám to poviem. Nielen, že kúkate na Benhama, ale vy kúkate na Benhama od Miška. A Miša sa mi furt vyhráža, že nás dojde snajpovať do piči do hry a on je strašný Benhamista, ty vole. Takže ako teraz si vychutnáte, čo on s tým Benhamom robí. Každopádne veľmi, veľmi dlho v podstate sme nemali Benhama ako lodičku priamo na replay. Mám taký dojem, že je to jedna z tých lodí, ktorá aj napriek tomu, že má svoje čaro, tak sa neobjavuje tak často v tých vašich replayoch. Takže sem tam človek je potešený z toho, keď vidí proste loďky, ktoré normálne nie je vidno v tej hre. Úplne, musím povedať. Ja sa teraz pozerám na druhý monitor, že akým spôsobom sa to nahráva. Lebo zistím, že keď sme na prvom monitore, tak mám taký pocit, že neviem, či to je do videa, nenahráva sekaný mierny obraz. Hej, je to vidno, aké by to robilo kade tady nejaký galibu a border. No, každopádne na Miško výkon som teda takto, ja teda viem, ako dopadla bitka, to musím povedať rovno. A som strašne zaujímavý, čo sa tu udialo, pretože ako tá zostava je celkom zaujímavá. On je 9 pomedzi desiatky, 9 až 10 matchmaking je úplne ako keby, že dobrý, musím povedať, že mohol to dopadnúť aj horšie, popravde. Mohli tam byť 11-ky. Benham má pre mňa neskutočnú výhodu v tom, že on síce delá mi AKA Benson na osmičke, ale tie torpeda sú proste brutálne. Tým, že má tie torpedomety zľava aj zprava, tak pokiaľ tá loď je hraná na spôsob, že doslova, že utekáte pred enemákom a pravidelne ho zaplavujete torpedami kokos každé, čo to má, každú minútu 15 nabíjanie torped, to je proste nechutnosť. Aj napriek tomu, že tie torpeda nemajú nejaký extrémne dlhý akože range, to znamená dosah, tak tie torpeda proste robia svoje a každý to dobre vie, že čo to znamená, keď okolo neho proste pláva niekdy Benham. A musíte sa vyhýbať tým torpedám furt zľava sprava, alebo sa im nevyhnete vôbec. OK, tak začali sme z úvodu veľce pekne, toho oka, tak hneď první kilo ničivaček, tak Šima si zobrala rovno dve, povedala si, že čo sa bude. Tak sa to delá, tak to nejak to funguje, pošlete torpedo zľava zprava, až on si ich niekto nájde. teraz si hovorím a spomínam si na tú stranu, že som aktuálne robil tú úlohu, že naspotovať torpeda. Tak viem, že Mišo mi do chatu písal, že však ja ti to tam pôjdem kamo nahádzať tie torpeda, ja si hovorím, že ale dobre, ty tie torpeda hádžeš tak, že ich všetky pochytám, takže to ne. To by zase nebol športing, ale podľa toho, ako mi to išlo, tak mohli sme to vyskúšať. Ja ešte mám druhý účet, takže možno to skúsime ešte jednou. No čo sa tu pred nami deje? Gekačko rovno akože odchádza dopreč, ak ide dopreč, ale sa sem blíži, my zase tak dlho čizné torpeda nemáme, takže nič. To, že pošleme torpeda akože na predpokladané miesto, ešte má zmysel. RPF-ko nám ukazuje na Agira? Nie, RPF-ko nám ukazuje medzi tú skalu, teraz sa to posunulo. Ragnar sa nám tam blíži. Dobre, Ragnar v prípade, že by bol spotnutý, tak šupne samozrejme radar. Že to by sme videli, či tam niečo je alebo nie je. V strede mapy je Mogadvo s Groningenom, tak tam ísť nechceme jednoznačne. On, Ragnar nám pláva do torped, ale však ono to až tak nevadí. To už tým damage nefunguje, takže si ti napíše, že hey, don't fire at your allies, ale ako už mu to nič neurobi, po starom by ho to ešte aj akože dobuchalo mierne. Teraz už je to v podstate jedno. Takže fajn, Miško ešte stále naučený, že musí sorry napísať pekne on. Vidíte, to je to slušné vychovanie, tak sa to robí. No, Mogador, jak som povedal, že v strede mapy, tak on je fakt reálne s tým Grenigedom, normálne plávajú kamo dozadu robiť bordel. Je celkom škoda, že ako ten Ragnar s tou Aliaškou nesú otočený zrovna na ten stred, na tých dvoch. Tam by sa to hodne hodilo. Domáci Mogador so Smolenskom a Neptunom, tí sú zase úplne na kraji, takže no. To bude celkom akože ošemetný situácia. Keď tá sláva, ktorá vzadu kempy alebo stojí pozične, má tzv. Map control, prepne hečka, tak ako toho Mogadora na to vzdialenosť podľa tých štvorcov akože rozbije úplne na pohodu, aj toho Groningena, dokonca Groningena spolu nemá torpeda, takže takto je, ale
musí Slava proste to tam natriafať. A Haaland zabil Sousa, to je na druhej strane Sous, ktorý tam kempil pri ostrove. My sa teraz blížime na tie dedečka. Mokador je vzadu, my ideme na stred za tým Grenigenom, ktorý je tam v smouku. No pozor na to, Grenigen má hydro, takže to by nedopadlo dobre a 100% keby tam bola prestrelka Grenigen a Benham, tak Grenigen vyhrá. To je akože úplne že bez debaty. Tam není úplne o čom. Stále Sláva uteká, stále sa Sláva snaží akože informovať celý tým, že naháňajú Mogador, kámo, ten nemusí robiť iné peklo. My už sa tam nekúka, tak sa nevidíme. Ono je to v podstate jedno. A, to je Grenigen. Dobre. Ten sa vám blíži naspäť. Do toho Bčka. My tam nemáme nikoho. Myška prepol torpeda na široko, to je v pohode. Viete, že ja to používam, pokiaľ Dčko manevruje, tak ako je to úplne ideálne, lebo ono síce lepšie sa triafa ju torpeda, pokiaľ ten daný človek v podstate stojí niekde na mieste, tak určite lepšie dať torpeda spojené. Jednoznačne, ale pokiaľ ho takto naháňate, tak pre mňa je to vždy tiež taká akože väčšia sranda mu to pustiť na široko, lebo potom ten človek sa musí vyhýbať torpedám, pozerať, či sú zľava, správa a podobne. Tým pádom je to pre mňa väčší stres, ale robím to fakt väčšinou dedečka, ktoré viem, že rovno v zápätí idem používať delá na to dedlo. Kokos to Grenigena tam vozí po tých vlnách, ty kokos, to je neskutočné. Dobre, Ragnar sa vrátil už na Mogadora. My sme Grenigena v podstate síce spotli a vyhnali, alebo na čo to dosvietil, ale ten nám utiekol, že tam to asi nebude. Mogador nám ide zľava, vidí to ten Mišo? Uvidí. Ešte stále máme smoke, nepoužitý. Torpedka budú obnovené za chvíľu. Mogador sa snaží prestrelovať s Ragnarom. Mogador nám asi nezastaví do tých torped, mám taký dojem, že Mogador nám pôjde akože, ale rovno, že rovno. Myslím, že Mogadorová jediná šanca je presne to, že pôjde na tie torped, alebo Ragnar žiadny nemá. Inak ten Mogador nedopadne dobre. Tuto Grenigen práve ustrelal Mogadora. Dobre, Mogador ho upálil, fajn. To je fajn, to znamená, jeden náš prúser je mŕtvý. V strede mapy, Mogador nám, hovorím, ako som predpokladal, utiekol, tam bohužiaľ. Tam sa to nedá, no Mogador z väčšej vzdialenosti. Torpeda, my máme naľavo Agira, ktorý vyšiel spoza skaly, OK. Torpedomet máme jeden aktívny náľad na druhej strane, takže by sme sa museli otočiť. Agir zjavne nemá hydro. Aj keď svietime normálne, takže zistíme, keď sa odspotíme za skalou, nemá nič. Aktívne v tejto chvíli, dobre. Po nás Alsaská a Gekačko, to sú tí dvaja chlapci, ktorí nám utekajú ešte od toho Ačka. Hezky. No, zatiaľ sme sa povozili po mape. A teraz sa pozorný divák pýta, kde sa to tu deje? Prečo video nahrávaš? No to uvidíte. Kámo, to keď bol takýto začiatok hry a že táto polku hry de facto okrem jednej šimy nič nedialo, tak to ti hovorím, že ten koniec to bude úplne exkluzívny, pretože ty vole. No, Haaland zabil Kresarge, dobre. Haaland si tam proste odpalil ďalšiu lodičku. Ragnar tam dobuchal toho Mogadora, OK. My tu púšťame torpeda na prdele, napriek tomu, že nám to ukazuje, že ide OK, Agir dopredu, však v pohode. Naša voľba. Keby sme spravili, ideme do smoku. Dávame smok pre Aliašku. Aha, OK. OK, ale začína cyklón, takže neviem, či to bude úplne, že je správna voľba. Popravde. Ako Aliašku nebude vidno, že prichádza, to je síce pekné, to je pravda, ale pri tom, že začal práve cyklón na 8 kilákov, tak aj tak by ju nebolo veľmi vidno. Tá ten Agir, keby ju spotol na 8, tak ona je už to jedno, to Aliaška jednoznačne by musela strieľať. Máme tam ešte z toho C-čkového kepu na mene Colombo, Lyon, Kresarž, Hindenburg. Haaland, ktorý to tam vytrpuje jedno po druhom, Agir, Alsaž a Gekačko nám utekajú, no uvidíme. Kde pristane naša zloba? A Izumo dead. OK. Kersarž ho zabilo požiarom. Predpokladám, že raketky doleteli. Jednoznačne. Dobre.
No dajme si boosty, kým niečo nájdeme. Trochen. Nech sa máme na čo kúkať, lebo... Jako... Dobre, počkať. Alsace došla. Tak to spomalíme. Alsace aj GKčko sa spolu za sebou. Dobre. Toto vyzerá dosti. Dosti akože nechutne. Ale obidvaja to točia preč. Obidvaja boli spotnutí a už to točia preč. Tak to je... To je smola proste. Hold, to je smola. Tak, Benham a jeho torpeda. Lava, pravá strana. Strelať nemôže. Haaland vytorpil ešte Ragnara. Kámo, tak ten Haaland teda... Tuto hru pretorpuje všade všetkých, jak hovado. Tento má túto hru kompletne natorpené, jak hovado. Useless Ragnar. Ten Ragnar ale... Zabil predtým Mogadora, tak neviem, či úplne useless. Gekačko vidí asi naše torpeda, mám taký dojem. Videl, ale aj tak dostal. Takže aspoň dobrý úvod. Nám sa torpedka ďalšie dobijú za chvíľu, pretože toto je práve Benham, toto je tá neskutočná sila toho Benhama, kámo, to je proste niečo. Jak ti proste dobijete torpedomety, zrovna si na druhej strane, ale však za 14 sekúnd máme aj túto stranu, tak je to fajn. Gekačko bolo opravené, takže Gekačko nebude robiť prúser, dobré. Neptun sice zomrel, ale my ideme torpiť Hindiasa. Hindias ide zase dopredu. No. Torpeda poslané, Gekačko nemá absolútne zapnuté hydro. Haaland zabil aj Šimu, kámo, tak ten Haaland na enemáckej strane, to je niečo. A, je to tu hydroaktívne. Bove z koho a z čoho. Ja mám taký pocit, že sa nám tam zastavil ten Lyon. Ešte sa modrýchlo točí, ale mám taký dojem, že hej, Lyon nám tam stojí. Lyon tam ostal stáť, my svietime na hydro, takže to prdele rýchlo. Celý enemácky tým je narvatý v podstate akože na jednej kope, takže to není úplne dobré. Slava zabila sekundárkami a Kurfürsta ho doklepla. My sme dali jedno torpedo do Lyona. Kersarž na nás letí, dobre. OK, Aliaška ešte stále žije. Fajn. No, ale kámo, akože 2v, čo to je, 7? Tak to je hodne veľký problém. To je hodne veľký problém, akože Slava by dokázala posnajpiť veľmi veľa lodí, ale to by to chcelo ako doslova do písmena, akože nie cyklón. A ono by to možno fungovalo, keby tá Slava bola proste viac vzdialená a mala by takú tú lepšiu palebnú pozíciu na to, že v podstate nikto ju nevidí v úvodzovkách a ona si môže proste dovoliť strelať a Mišo by to tu spotil s tým Benhamom, kámo, tak to je bola tučná kombinácia. Agir, pekne, no, tak Agir tie naše torpedka akože spapal, ale že úplne luxusne, musím povedať, ten išiel dobre, na kresáraž to boli veľmi zlehodené torpeda, tam bolo vidno, že zrychluje, takže ako tá mohla byť úplne v pohode trafená, ale čo už, na prvú nevyšlo. Mám pocit, že sa Slava, neviem, či ide to Alsasku ramnúť, alebo... No fakt, ona ju ramla, ty vole. Takže nás nechala 1v5. Kersarž pokus číslo 2 o vytorpenie, hezky. Ešte tam máme Kolomba, Haalanda, Hindenburga. Ty kokos, ale jo, na pre istotu. No teraz sa dostávame do tej situácie, kedy je ten Benham absolútne ultimátny. To znamená časť, kedy uteká Benham pred enemáckymi loďami a tie torpeda budú ale neskutočne luxusné. Joj, mamo, tak to bolelo aj mňa. Tak ten bol hodne tučný ničiváček toto. Perfektné. Ten bol dobrý, ten bol výborný. Čo ideme robiť teraz? Lyon, dobré. Kokos, Lyon s torpedami. Pozor na tie lode. 6,5, 7,1 a Hindiaz ešte ďalej. Mišo, ty chceš torpeda pustiť, ale pôjdeš do skaly, okolo skaly, stihneš to? Hej, takto sa vyneš Kolumbu, nemáš smoke, dobré.
Chceš ale trafiť aj Colombo a točíš sa smerom naspäť? Kámo, ideš priamo do nich, ty koko, tak toto je brúser, jak hovado. Leon sa ti uhol, to znamená, že neviem, či nemá náhodou hydro pustené. Colomba si teda pustil torpeda? Nepustil, že? Či? Nepustil. Ale Hindas možno mal hydro, keď ten Leon to tak stačilo, alebo Leona napadlo, že to otočí a bude vybavené, no boh vie. Ja by som zrovna išiel nádele do toho Hindasa osobne. Ou, ten smoučík není dobrý na napad, kámo. Je torpedka jedno chytené, fajn druhé. LOL, on detonoval! No to mi je kokot. No je toto. No je toto pravda, povedz. Normálne. Ako detonace a vybavené, hotové. Tak to sú mi veci, chlapce, devčatá. These are the things, ako. Ako toto čarovanie s Benhamom aktuálne. Ježiš, že confight, ty vole, jasné. Naširoko pustené, dobre. To sú torpeda z niečoho. Podľa RPF-ka posielame torpeda. NMAC píšu, že mal by mu dať... Tu sa nechať zabiť Haalandom, aby Haaland dostal Krakena. To NMAC ešte netušia. Čo si tu pýtajú za veci? No rovno veľká ráža a dve torpeda k tomu. Rovno double flooding, pekne. Pekne. 20 trafených torped z DDčka, to proste fakt neviem, či to dokáže niečo iné okrem Benhama. NMAci píšu, že dopraj mu Krakena a nechaj sa zabiť. Na to domáci nikto píše, že však môže mať Krakena. Takže môžu sa zabiť vzájomne. To je do ostrova. No. Normálne dohadovačky, kto bude ako krakenovať, medzi tým my tu neriešime krakeny, my tu riešime normálne ultimátne fajty. Pekne, no. Bohužiaľ. To sme boli spotnutí už na Colombo, hendy sa blížia. Dobre, to bolo celkom mimo, to je fajn. Colombo bolo opravené. Keby chytil torpedo... Ty vole! No! A to je zrovna typek, ktorý tam vypisuje, ale už neviem prečo vypisuje, nikomu admiral. To je dosť evidentné, že celý admiral. Celé zle. No Hindas by hlavne mohol prvý skapať, lebo to Colombo nám takú šupu nenarve, ale kámo Hindas s tým reloaderom. Hindas jedno torpedo, to je fajn. My už ale normálne nemáme kam, to je koniec mapy, jaj, kámo, koniec mapy, to by sa, no, čo sa by tu zasekáva. Normálne, mapinda nám bude končiť, aj. No, ale dobre, teraz to Colombo bude celkom fajn, nejaké by dostať mohlo aspoň jedno, poď, je tam aj s flooding-om, dobré. 50 sekúnd do konca hry, akože 100% tú hru prehráme, toto vyhra nebude, tu sa ani nemusíme o tom baviť, to asi fakt 44 sekúnd do konca, to by musel vytorpiť nielen týchto dvoch, to by musel zabiť ešte aj toho Haalanda, ktorý tam je, teraz tam došiel ten Haaland už spotnutý. My sme sa rozhodli teda, že ako poriešime Colomba, výborne. Na Colomba idú, bok po boku, no. Colombo nám narvazuje šipu, ale veď to už je teraz jedno.
Alan sa snaží tam niečo spraviť, dobre, Kraken je vybavený, my Krakena máme. A uvidíme, či enemácky Halan ho dostane. Ajajaj. Enemácky Halan chcel, ale netrafil. To je smola. Každopádne, neviem, či ste si to všimli, len aby ste sa teda nepohoršovali nad tým, s Benhamom 283 tisíc, 25 trafených torped, 2,5 milióna kreditov, ako neuveriteľné bomby, s deviatkovým dedečkom narva 280, to je fakt možno len pri Benhamovi. Skóre po prehre, chlapci a devčata, 2118, pardon, bez expo. Po prehre je to 2018 bez expo. Neskutočný klobúk dole. Kokos, keď vám Mišo napíše, že chce hrať proti vám Benhama, nehrajte to. Nerobte tú chybu a nepovedzte, že poď. Fakt ne. Kokos, jak išli po ňom, no celé zle, ale že celé zle. Urobili tu najväčšiu presne chybu, čo je na, ten Benham neskutočný. 2,4 milióna v čistom. Mišo tu má dokonca aj moduly nahodené. A mám taký dojem, že ešte aj kapitánske skilly tu má spravené. Takže presne všetko, ako má postaveného kapitána, ako má urobené moduly. Neskutočné tabulky. 2118 bez expo po prehre, kámo. Obrovitanský klobúk dole. Fakt to je klobúk jak Brno. 283 a 25 torped, kámo, to je niečo. To je niečo proste. Jako to, že už tam došlo, to je ten Kraken nakoniec, je toto, ale to je vec, to je vec proste. A to si zoberte, že do polky hry mal zabitú jednu šimu a 17 000 damage. Chápete to? Normálne pol hry sa tam brúzdal okolo Ačka, lebo bola tam jedna šima a tie ľudia utiekli. A behom ďalších 10 minút spravil toto. Hej. Zo 17 900 za 10 minút dokázal proste nahodiť navyše ďalších plus 260 000 damage. To je neskutočné, neskutočné. Wow. Miško, veľký klobuček, ďakujem moc pekne za poslanie takéhoto úžasného replayu. A zase len pripomienka, že keď sa spýtaš, budem hrať proti tebe, nerob to. Takže takový, dobroš. Ďakujem moc, ľudia, kľudne napíšte komentár, ako sa vám hra páčila a podobne. Nezabudnite komentovať dole a tým pádom my sa počujeme na večer na streame. Takže díky moc, ešte raz Miškovi za poslanie a vám za pozeranie. Večer streamerov sa zatiaľ, čus.